tomto zápase do ringu nastupí Garaj Poprad, Konský Banská Bystrica, po nich do ringu nastupí Sladek Perún, Dolanský Donaldžin. A na zápas číslo 34 nastupí Valovčík Fortis, Piech Goraldžin. Raz, dva. Raz, dva, raz. Poču, Vlado. Samo, pust ľudnejšie. Stop time! Ale ako máme toľko, sa ako... Ale aj to bolo, to bolo. Mixed Nutrition.